Ivan Stodola, Bačova žena. Prvé dejstvo. Eva je ženou Baču Miša. Mišo je jej druhý manžel. Prvý, Ondrej Muranica, odišiel pred rokmi do Ameriky. V bani, kde pracoval, došlo k výbuchu a Eva dostala oznámenie od spoločnosti, že jej manžel zomrel pri nešťastí. Eva má dvoch synov, Ondríka z prvého a Miška z druhého manželstva. Rodina žije na Svetojurskom panstve v chudobe, skromne, ale v šťastí a porozumení. Ich pohodu narúša jedine nenávisť Evinej bývalej svokry, ktorá jej nevie odpustiť, že sa znovu vydala. Je presvedčená, že jej syn nezomrel. Bača Mišo sa vracia domov s chýrom, že Svetojurské panstvo kúpil akýsi Amerikán. Eva v ňom spoznala svojho prvého manžela, o ktorom si myslela, že je mŕtvy. Druhé dejstvo. Ondrej sa nasťahuje do kaštieľa a celý majetok dá prepísať na Evu. Dá si zavolať Miša, a aby sa ho zbavil, navrhuje mu, že mu zaplatí cestu do Ameriky, vybaví slušnú prácu a ešte pridášek na doláre. On súhlasí, ale iba ak pôjde s Evou. Ondrej rieši situáciu kruto, vyháňa Miša z panstva a zbavuje ho miesta Baču. Zdesená Eva sa vyberie za ním do kaštieľa a prosí ho o zmilovanie. Ondrej sa jej vyhráža, že jej zoberie syna. Žiadajú, aby sa k nemu vrátila. Eva sa mu snaží vysvetliť, že nemôže opustiť Miša, ktorý ju zachránil pred biedou a je dobrým otcom obidvom deťom. Ondrej porozpráva Eve, že pri výbuchu v bani stratil pamäť. Nemal pri sebe žiadne doklady, iba svoje našetrené peniaze. Pamäť sa mu vrátila až po rokoch pri železničnom nešťastí. Prvou loďou sa vybral domov. Chcel Evu prekvapiť a zastavil sa na pozemkovom úrade, aby jej za našetrené peniaze kúpil aspoň kúsok role. Na úrade sa dozvedel, že za toľké peniaze môže kúpiť celé panstvo. Stal sa majiteľom kaštieľa a celého panstva i so služobníctvom. Tretie dejstvo. Eva je zmetená a nešťastná, nevie čo má robiť. Majetok a bohatstvo nechce, jej najväčším pokladom sú synovia. Miša však zožiera žiarlivosť, a keď ho Eva prosí, aby spoločne odišli do Ameriky, vyhlási, že on sa už rozhodol. Odíde a zoberie aj syna Miška a ona nech si zostane na svojom panstve. Eva je zúfalá. V tom prichádza aj Ondrej a oznamuje Eve, že syn Ondrík je u neho a nemieni ho už Eve vrátiť. Medzi chlapmi sa strhne bitka. Eva, ktorú sa žiarliví muži chystali pripraviť o oboch synov, spácha samovraždu, prekole sa nožom. Jej posledné slová sú, teraz ma už obidvaja máte. Hlavná hrdinka hry sa dostáva do zúfalej situácie, z ktorej nenachádza iné východisko, iba smrť.